pilierom vyspelej československej chemickej výroby je predovšetkým výrobno-hospodárska jednotka Slovnaft. Veď reprezentuje vyše 40% našej súčasnej produkcie. Množstvo originálnych pútačov na 19. ročníku medzinárodného chemického veľtrhu Incheba 87, ktoré orientovali návštevníkov do pavilónu C, teda právom počiarkovalo dominantné postavenie tohoto nového organizačného usporiadania v rámci chemického priemyslu Slovenskej socialistickej republiky. Neobyčajne pestrá paleta exponátov presiahla úctyhodný počet 600 výrobkov. Keby sme hovorili o každej novinke iba minútu, nestačil by nám hodinový program. Noviniek predstavila výrobno-hospodárska jednotka Slovnaft iba v tejto expozícii na Inchebe 87. A to zďaleka nie je celý výrobný program. A preto som o odbornú spoluprácu v tejto súvislosti požiadal inžiniera Ivana Harmaniaka, obchodného riaditeľa výrobno-hospodárskej jednotky. Súdruh inžinier, kde začneme hierarchicky? Tak ja si myslím, že je najprv treba predstaviť výrobno-hospodárskú jednotku Slovnaft, to odborový podnik. Nech sa páči. Naša výrobno-hospodárska jednotka bola založená len pred krátkou dobou, od 1. januára tohoto 87. roku, ale ona vznikla na báze a na celej doterajšej historickej etape vývoja chemického priemyslu na Slovensku. Čo tvorí túto bázu predovšetkým? Združujeme 18 výrobných podnikov, dva obchodné podniky, dve obchodné organizácie a 5 výskumných ústavov. Samozrejme, okrem týchto výskumných ústavov máme aj rozsiahlu vedecko-výskumnú základňu, ktorá je organizovaná aj v podnikoch priamo. Je nás 67 tisíc, vyrábame tovarovej výroby okolo za 50 miliard korún, ale sme aj dobrí a rentabilní, efektívni, pretože tvoríme viac ako 6 miliard korún zisku z tejto našej chemickej výroby. Organizačnú štruktúru sme predstavili, ekonomické ukazovatele rovnako, takže začneme surovinovou bázou. Tak isté, že k surovinám, ale poďme radšej ako k celkovej výrobno-technickej základni VHS Slovnaft. A že začneme od surovín je celkom prirodzené a logické, pretože oni sú vlastne základom celej našej rozsiahlej chemickej výroby. Keď hovorím rozsiahlej, nemyslím teraz na miliardy korún, ale na veľmi široký sortiment, ba dá sa povedať na ucelené odbory chemickej výroby. Takou základnou našou chemickou výrobou je spracovanie ropy, petrochemická výroba a základná chémia vôbec. To všetko obsahuje. My spracúvame okolo 8 miliónov tón ropy, ale to snáď není tak rozhodujúce. Rozhodujúce je, že ropu spracovávame nielen na rafinérske výrobky, to znamená automobilové benzíny, motorovú naftu, mazivá, mazacie tuky, vykurovacie oleje, ale spracovávame tieto jednotlivé frakcie ropné na ďalšie chemické výrobky, ktoré v podstate sú tiež chemickými surovinami, lepšie povedané polovýrobkami, polotovarmi. Je to rozsiahla petrochemická výroba v oborovom podniku Slovnaft, kde na báze pyrolízy stredných frakcií vyrábame plasty, polietylén v najrôznejšom sortimente, kde vyrábame etylenoxid, glykoly a podobne. Je to ďalej rozsiahla chémia aromátov z oborového podniku Slovnaft a to sú vlastne východzie látky pre ďalšie naše odbory chemického priemyslu, kde sa finalizujú alebo vyrábajú sa ďalšie chemické materiály z nich. O plastoch sa hovorí, že sú všade prítomné. Poďme sa pozrieť ale na tie rovnako zaujímavé aplikácie,
z tejto širokej palety, ktorú tu prezentujete? No, treba snáď povedať, že k takým veľkotonážnym výrobám plastov patrí predovšetkým polyetylén vysokotlakový z obrovo podniku Slovnaft polypropylén a polyvinylchlorid z národného podniku chemické závody Wilhelma Pieka. Je to výroba niekoľko 100 000 tón týchto materiálov. My tieto materiály dodávame v Československu alebo na vývoz spracovateľom, ktorí z nich robia výrobky. Ale my máme rozvinutú vlastnú výrobu v spracovaní plastov tiež na najrôznejšie typy výrobkov. Môžeme sa pozrieť v našej expozícii. Je známe, že plasty predstavujú veľmi širokú paletu aplikácií. Predsa len, ktoré sú pre vás najvýznamnejšie? Najrozsiahlejším spracovateľom plastov je Nitrianska plastika. Robí prevážne rúrové, veľmi rozsiahlý program rúrových systémov na rozvod rôznych médií, vrátane pitnej vody, i o veľkých priemeroch, i pri pomerne vysokých tlakoch. Robíme rozsiahle melioračné alebo zavlažovacie trúbky, ale v poslednom období začíname vyrábať aj pešné žlaby pre najmä povedzme pre súkromných spotrebiteľov, pre bytovú výstavbu, pre výstavbu rodinných domov. Robíme v nitrianskej plastike aj akumulátorové obaly. Ale nie je to len plastika Nitra. Máme z plastov rozsiahlú výrobu obalových, fóliových materiálov. Málo kto vie, že také exkluzívne obaly, ako napríklad Saligrepsoid, Granola, Fibi a ďalšie, vznikajú tiež na báze vašich surovín. Kde a akou cestou? To som rád, že to môžem upresniť. Spracovávame 1000 tón plastov na fóliové materiály, a predovšetkým s určením pre potravinársky priemysel. Ja si myslím, že každý v Československu už videl kávu, bombóny, ostatné cukríky, sušienky, ale i džusy a mnohé i základné potraviny zabalené už vo veľmi pekných, nielen účelných, ale aj na výzor veľmi pekných obalových materiáloch. Majú pôvod v našom národnom podniku Chemosit pod Tatrami, ktorý je najväčší výrobca v Československu týchto obalových materiálov. Dávame ich v podstate každému potravinárskému priemyslu i jednotným roľníckym družstvám alebo ostatným organizáciám v Československu. Pôvod je najmä v poslednom období z polypropylénu, kde vyrábame tzv. Biaxiálne orientovanú polypropylénovú fóliu, veľmi tenkú, ktorú potláčame najrôznejšími názvami v 4 alebo 6 rôznych farbách a tak ďalej. Odberateľov by zrejme zaujímalo aj, aké sú vaše kapacitné možnosti. Tak kapacitné možnosti sú veľké, ale ten československý potravinársky priemysel začína byť už aj veľmi možno niekde až extrémne náročný. Preto sme v Lani uvádzali do prevádzky novú výrobu s niekoľko tisíc tónovou kapacitou. Pravda, máme tam záväzok tú novú techniku zaplatiť, ale v priebehu roka dvoch bude situácia taká, že asi uspokojíme každého. I v kvalite, i v kráse, pretože tá základná fólia nie je jediným našim výrobkom, sú tam koextrudované fólie, dokonca s hliníkom, aby ten obal nielen vypadal, ale ide totiž o to, aby mal kvalitu, aby neprepúšťal nejaké zapáchajúce látky. Naopak, aby z potravín neodchádzala voda, vlhkosť, aby sa zachoval aj zlat, aj kvalita potraviny, ktorá je zabalená. Teda i kráca, i veľká funkčnosť pre všetky typy potravín. Ale nielen potravín. My vyrábame obrovské množstvo týchto fóliových obalových materiálov, aby sa zabalila košela, aby sa zabalil nábytok, aby sa zabalil televízor. To je rozsiahlý program zase na báze polyetylenu väčšinou. Takže naše spracovanie plastov pre tieto baliace účely sa ráta skutočne na tisícky tón a pravda je taká, že sa musíme ešte ďalej pohnúť dopredu, pretože to všetko už pre moderné
ostatné odvetvia prestáva stačiť. Váš inovačný program starostlivo sledujú aj motoristi. Čím ich prekvapíte tento rok? Teda ja sám seba sledujem, aj vy to sledujete. To je pravda. Základ rafinérie je predovšetkým výroba benzínu automobilového, motorovej nafty. S tým sa stretá každý skoro. Benzín automobilový už má predsa menší obsah olova. Je ekologicky nezávadnejší. Pripravujeme dokonca, že budeme vyrábať bezolovnatý benzín. Ale to musí v spolupráci aj s vývojom a iným typom motora. Druhým produktom masovej spotreby je motorová nafta. Aj tu sme v inovácii značne pokročili. Obsah síry sme znížili veľmi značne. Okrem toho vyrábame motorovú naftu pre ťažké prevádzky v zime pri teplotách okolo minus 30 i hlbších teplotách. Predsa len pokrok robíme veľký v mazacích olejoch, motorových mazacích olejoch. Napríklad aj tu na veľtrhu vystavujeme nový typ nášho motorového oleja. Je to MADIT olej, ale označujeme ho ako EMOL. Líši sa troška kvalitou, je lepší a s vyššou kvalitou ako doteraz vyrábané typy, je veľmi perfektne aditivovaný a jeho vlastnosti sú také, že sa na ne jazdí celý rok v zime, v lete, vydrží až 10 000 km bez výmeny. Druhým takým pokrokom je náš nový typ maziva. Je to plastické mazivo na báze hliníka, tiež s veľmi dobrým systémom prísad. Prakticky sa dá každý typ maziva týmto jedným nahradiť. Takže je to vlastne univerzálne mazivo. Dá sa tak povedať. Chatárov, domácich majstrov a chalupárov upútali najmä dve L, Lazurex a Lazurin. Ten prvý je určený na povrchovú úpravu a ochranu dreva v exteriéroch. Naopak Lazurín nájde uplatnenie najmä pri povrchovej a estetickej úprave, ochrane dreva v interiéroch. Vodou riediteľný systém na ochranu dreva predstavuje novú generáciu prostriedkov na povrchovú úpravu a ochranu dreva. Je hygienicky účinný bez organických rozpúšťadiel a iných látok zdraviu škodlivých. Zvyšuje estetickú úroveň ošetreného dreva a vyznačuje sa podstatne dlhšou dobou životnosti ako doteraz používané lazurovacie prostriedky. Produkcia chemických vlákien je vo vašom programe prakticky nezastupiteľná. Ale čo výstižne charakterizuje jej súčasné postavenie? Súčasné postavenie charakterizuje predovšetkým rozsiahlosť tejto výroby, alebo tohoto odboru chemickej výroby u nás. My vyrábame viac ako polovicu chemických syntetických vláken z Československa. Veľká časť týchto vláken slúži na vývoz do krajín Rady vzájomnej hospodárskej pomoci, kde našim vývozom zabezpečujeme dovoz iných typov chemických vláken, ktoré sa u nás nevyrábajú, ale náš textilný priemysel ich potrebuje. Vyrábame polyamidové vlákna, polypropylenové vlákna, polyesterové vlákna, ale aj klasické ešte viskozové vlákno typu hodváb. Vyvážame z celého podielu výroby chemických vláken okolo 25% aj na západ, aj do socialistických štátov. Vyrábame veľmi rozsiahlý sortiment vláken typu hodváb na pletárske účely, ale vyrábame striž, vyrábame typ vlákna káblik, ktorý slúži na výrobu kobercov alebo bytových textílií rozsiahleho sortimentu. Takže bez slov naftu a bez jeho podnikov by československý textilný priemysel bol veľmi slabý. Už ste naznačili, že ponuka noviniek v tejto časti expozície je veľmi široká, ale predsa len, čo je najväčším hitom? Viete, nie len preto, že som fajčiar, ale aj preto, že to asi bude veľmi dobrá vec. Náš výskumný ústav chemických vlákien vo Svite spolu s národným podnikom HZD v Bratislave
vyvinuli a teraz do spúsobnej linky dotvárajú výrobu polypropylenového kábla, ktorý bude slúžiť ako filter do cigariet. Aké bude mať vlastnosť? Ja si myslím, že veľmi dobre, ale ešte dovolte. Klasický filter je na báze viskózy alebo na báze acetátu. Náš nový z výskumu filter je na bázi polypropylénu. Ten polypropylén je lacnejší, alebo mal by byť lacnejší, že? Aj v maloobchodnej cene. Degustačné skúšky v československom tabakovom priemysle dopadli veľmi dobre. Teraz sa takéto skúšky vykonávajú s tabakovým priemyslom v Jugoslávie a v Nemeckej spolkovej republike. Ja si myslím, že v Dimitrovke budeme budovať aj veľkú kapacitu a fajčiari, že si budú zvykať na nový typ cigaretového filtra s dobrými vlastnosťami. Odfiltruje viac dechtu, odfiltruje zrejme aj nikotín. Degustačné skúšky dopadajú zatiaľ veľmi kvalitne. Táto časť výstavných priestorov je neklamným dôkazom toho, že obúvate prakticky všetky dvojstopé motorové vozidlá. Akým tempom sa vyvíja inovácia v tejto oblasti? Som rád, že sa tak pýtate. Chcem povedať, že dobrým tempom. Zásluhu na to majú naši gumári 1. mája z Púchova, ktorí i na tento veľtrh Incheba prišli len s novinkami. Jedna zrovna je pred nami. Je to nový plášť pre 165x13, ale s novým dezénom OR35, čiže už nie len OR34. Táto pneumatika bude mať veľmi dobré jazdné vlastnosti aj na mokrých vozovkách. To určite motoristi ocenia. Ale vystavujeme niekoľko druhov pneumatík pre nákladné automobily. A je to veľká inovácia, sú s oceľovým nárazníkom, majú veľmi dobrú gumárenskú zmes, majú veľmi dobrú životnosť a by som povedal, šoféri v nákladných autách, ale i motoristi v osobných autách určite ocenia túto inováciu, ktorá v Púchove je už vykonaná. Samozrejme, pneumatiky nie je náš jediný gumárenský program. V gumárne Slovenského národného povstania v Dolných Vesteniciach, v tradičnom gumárenskom podniku v Matadore Bratislava, ale od predminulého roka i v Hnúšti v Slovenských ľučobných závodoch sa vyrába veľmi široký gumárenský sortiment pre automobily, tesnenia, hadičky, gumičky, stierače a tak ďalej. Robíme rozsiahlý program hadicový v Matadore. To sú tlakové hadice, špirálovej hladké pre prepravu dokonca i potravín, ale i kyselín, vody, alebo pre vyčerpávanie kalov a tak ďalej. Náš program veľmi rozsiahlý je v oblasti gumotextilných dopravných pásov. A potom veľmi rozsiahlý program zvesteníc práve, kde sa využíva guma pre výrobu športového náradia alebo cvičného, rekreačného športového náradia. Naznačili ste veľa pozoruhodných záležitostí v tomto smere, ale mňa by zaujímala aj otázka kvality, ako sa vyvíja. V pneumatikách ja si myslím, že ten trend je veľmi uspokojivý, predsa už na našich pneumatikách sa veľmi kvalitne jazdí. V oblasti športovej gumy sa dá povedať, že je veľký záujem o naše siliče svalov, naťahovače proste na fyzkultúrne záležitosti a v takej oblasti technickej gumy my vlastne zásobujeme strojársky priemysel. I na sebe väčšom strojárskom mechanizme všade treba tesnenie, hadičku alebo proste nejakú gumičku. To môže stáť niekoľko halierov, ale bez toho ten stroj nemá svoju funkciu. Pokiaľ fungujú tieto stroje, tak je to i zásluhou nielen jeho konštrukcie, ale aj našich pracovníkov z gumárny. V súvislosti so štrukturálnymi zmenami vo vašej výrobno-hospodárskej jednotke sa nepochybne najviac diskutuje o malotonážnej chémii. Ako sa vyvíja tento trend? Tak on sa bude uberať tam, kam ho budeme samozrejme smerovať.
chcem ale potvrdiť, že tá reštrukturalizácia našla svoj odraz v našich podnikoch aj v komplexeách a nachádza ho. My popri základnej chémii sme už dávnejšie rozvíjali tzv. Malotonážnu chémiu. Niekedy jej veľmi nespravodlivo hovoria kvalifikovaná, lebo kvalifikovanou je každá chémia. Iná nemôže existovať ani. My sa zameriavame v malotonážnej chémii najmä na rozvoj niekoľkých oblastí. Totiž malotonážna chémia je obrovský široký pojem. My sme si z toho vybrali to, čo mu rozumieme, na čo máme šance vo výskume, pretože to s tým úzko súvisí, a čo môžeme zabezpečiť aj vstupnými surovinami a chemickými materiálmi, polotovarmi. Doménou v tejto malotonážnej chémii je u nás rozvoj výroby prísad do polimérov. Hovorili sme už o výrobe gumárenskej. Tá je založená na kaučukoch. Ovšem je treba na to, aby povedzme pneumatiky dlho vydržali, aby nepraskali a tak ďalej, je treba veľké množstvo prísad, špeciálnych chemikálií, ktoré udržia mechanicko-fyzikálne vlastnosti, napríklad pneumatik, ale aj iných gumárenských materiálov. K tomu práve slúžia také systémy gumárenských urýchlovačov, ktoré sú nevyhnutné, ale i antioxidanty najrôznejších typov, retardéry najrôznejších typov. A práve to je oblasť, do ktorej sme už minulej, a najmä v tejto predročnici, do ktorej budeme venovať miliardové prostriedky. Tento rozvoj sa tvorí nielen s ohľadom na potreby nás, alebo Československa, ten je tvorený v úzkej súčinnosti so socialistickými štátmi, najmä so Sovietským zväzom, kde prevažná časť našej produkcie je smerovaná na vývoz. Druhou takou rozsiahlou oblasťou malotonážnej chémie, kde podnikáme, sú pesticídy alebo prostriedky na chemickú ochranu rastlín. Tam naše kapacity niektorých výrob predstavujú československú spotrebu. Vyvážame ich do socialistických štátov a zámenou za to dostávame. Zo Sovietského svazu, z Polska, z NDR, Maďarska dostávame iné potrebné typy pesticídov. Keď sme sa už dostali k tej nosnej téme tohto ročnej Incheby, zaujímalo by ma, čo ponúknete v najbližších mesiacoch poľnohospodárom, aké novinky, aké zaujímavosti? Tak viete, poľnohospodárov zaujímajú nielen novinky. Liadok, amoní s vápencom, močovina, granulované viacložkové alebo kombinované hnojivo. Je to najhlavnejšie, čo oni potrebujú. Čiže my potrebujeme, aby naše fabriky dobre a bezpruchovo vyrábali, aby sme dodávali ten masový sortiment. Novinky však z národného podniku CHZD v Bratislave alebo z Dusla, šala hlavne v tom ostatnom období, sú vyvíjané najmä pre účely špeciálnych kultúr, špeciálnych rastlín, hej, i vo veľkom poľnohospodárstve, ale slúžia aj pre zahradkárov, chalupárov, chatárov, pretože sú to špeciálne typy, najmä kvapalných hnojív, pre zeleninu, pre kvety, pre kríčky. Sú tam pridané mikroelementy, hej, tiež ako biogénne prvky, molybden, zinok, horčík, železo a tak ďalej, pretože to je akoby vitamín pre rastlinu a jahoda chce jedno, paprika trošičku druhé. Tak naša inovácia a naše novinky v tomto smere i toho roku tu predstavované sú najmä v oblasti špeciálnych typov kvapalných hnojív pre záhradkárov. Mne už zostáva iba poďakovať sa inžinierovi Ivanovi Harmaniakovi za odborné sprievodcovské slovo na výstave Incheba 87 v expozícii výrobno-hospodárskej jednotky Slovna.